Čaute! Tu je Geši, Sushi. doma. Máme tu nového hostia, volá sa Stano, inak Senior Kaktus. Natáčame video Pravda a odvaha. Aj Stano začne. Takže vyberám si. Daj Dominike 3 facky. Naozaj. Takže povedz tvoj najtrávnejší moment života. A ty povedz. Tak, najtrávnejší. Je ich veľa. Prišiel ku Markovi domov a bol v slipoch a bola u neho nejaká jeho kamarátka, Mirka. To bol asi ten najnebudnejší a najtrávnejší. Marisia? Takže zjedz veľkú zličicu oči. Ukáž. Takže a zjedz to, ukáže to zjedz. O nie. Daj sa, ale no. Zakrič z okna, že si teraz srala. Práve som srala. Zavolaj Markovi, že si chceš objednať pizzu. Dobrý deň, chcel by som si objednať pizzu. Čo? Dobrý deň, chcel by som si objednať pizzu. No čo je? Chcem si objednať pizzu. No čo je? Jednu kukuricovú veľkú. Čo? Jednu kukuricovú veľkú. No dobre, no, na adresu. Sedliacka 20. Dobre. To je moja ulica. No, zoberám si 3. Nie, jedno. Jedno si sranné. vyberiem. Nie, to som si vyberám. No, vyber si a pôjdeš. Takže. Kedy si naposledy plakal? Počkaj. Jedno. Ale nie, jedno, jedno. pozriem ostatné. Ale aký je tvoje skóre na Happy Bird? Lepí. Tiško. Vypí si surové vajco. Vyberte si vy. Surové vajco. Ty, dobře, ty čo? Neviem. Surové vajce? Dones si omaj vodu. No môžeš piť. Fuj. Uj. No pí. Fuj. Fuj. Fuj, to je nechutné. To máš celú flašu. Fuj. Videla si to, keď vypadlo. Ja jej dám nejaké. Tomu, kto je na tvojej pravej strane, musíš olízať jazykom. Nedala si mu to celé. Dala. Iba popadne. Ešte chytol holka. Ja ti idem teraz ja ti idem vyberať.
Lebo ty si nevyberala. Priedu zjem. No ty. Fú. K tomu horčicu. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, dajte like. A nezabudnite dať odber. Díky. Takže natáčame video. Počkaj. 3, 4. Hej. To tam už nedaj, to tam už nedaj. Dajte iba, že bol iba v slipoch a bola u ňu kamarátka. Dobre. Mám ísť ja? Čo? Tak keby som aj vedela. Veď choď, do kúpy. No, ide. No. Páčilo, dajte like. Ak sa mi páčilo, dajte like. No. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, dajte like. Tak tomu končím. No ešte raz.